Takže čaute ľudia, dneska tu máme ďalší diel, tentokrát z našeho ihriska tu z prelezačiek, taktiež opäť s SK hráčom, ktorý je tu na. A ako ste možno počuli, nie je veľmi dneska načerný SK hráč, keďže bude prekonávať jeho vlastný strach, ktorý sme vám predstavili v minulom diele, a to bol chodiť po tomto lane a držať sa tohto dreva. No a bude prekonávať svoj strach, keďže SK, čo sa ti stalo minule? Som tu tak vyliezol na to a som sa prevrátil dozadu. No a preto budeš dneska prekonávať svoj strach vlastne. Keď môžeš ma natočiť, aby som ukázal divákom, čo vlastne budeš robiť. Takto. No SK hráč musí takto liesť po tomto lane a musí sa držať zároveň tohto dreva. Takže takto. A on musí prekonať vlastne svoj strach, lebo keďže z toho minule spadol a pekne od začiatku. Áno, áno. Prosím, ale padnem. Takže to by bolo až ty. No dobre, no. Ja. Ale ty hovoríš. Ja tam hore nevyleziem. To musíš byť postavený. Ja počkaj. Tam nevylezím tam asi. Počkaj, skúsim dostať. To musíš na to druhé vyliezť, jaké bez nohou, a potom už to ide, lebo tu dáš nohy a vlastne tu už pôjdeš. To musíš vlastne od najvyššieho po najnižší. Lebo to spočíva v tom, že ideš od tamať, stade a od najvyššieho po najnižší. No takže... Ja to fakt neviem dať. Dobre, takže SK hráč neplní svoju výzvu a preto som si pre neho pripravil trest, ktorý predstavíme možno v ďalšom videu a ešte v niečom. Niečo ešte pôjdeme vymyslieť a určite sa tešte na SK hráčov trest. Ja sa s vami lúčim a SK hráč. Čau. Takže čau.